Dobrý večer, pán Korčok. Blíži sa druhé kolo prezidentských volieb. Máte šancu stať sa prezidentom Slovenskej republiky. Koho záujmy budete zastupovať? Keď som videl tento obrázok, tak som sa pobavil a nevenoval som tomu viac pozornosť. Ale potom som našiel takéto video. Práve teraz som skončil posledné rokovania počas mojej cesty do Spojených štátov. Tu vo Washingtone som mal možnosť hovoriť podrobne s americkými partnermi o mnohých témach, ktoré budú na stole nášho predsedníctva. Neskôr ho pustím celé a vysvetlím, o čo ide. Ale viete, že Ivan Korčok už v roku 2016 pracoval proti záujmom Nemecka a Európskej únie a aj jemu môžeme ďakovať za vysoké ceny plynu a elektriny po roku 2022? Viete, že Ivan Korčok podporoval prijatie migračných kvót a snahu o zničenie národnostného princípu, na ktorom sú vybudované európske krajiny? A viete, že Ivan Korčok sa už v roku 2016 snažil podporovať uzavretie zmluvy, ktorá mohla významne poškodiť záujmy Európskej únie a Slovenska práve na úkor USA, ale našťastie k jej podpisu nikdy nedošlo? Žijeme v globalizovanom svete. Sme malá krajina, a tak sme dlhodobo vždy určitým spôsobom závislí od vôle niektorej zo svetových mocností. Ani v minulosti sme nezohrávali významnú úlohu v dejinách a v politickom dianí v Európe. Boli sme takmer vždy niekoho podriadení, niekým využívaní a niekým vykorisťovaní. Takmer 1000 rokov sme boli pod kontrolou Uhorska, a to ekonomicky aj politicky, a neskôr Habsburskej monarchie a Rakúsko-Uhorska. Napriek tomu sme si dokázali zachovať náš vlastný jazyk, naše náboženstvo a naše kultúrne hodnoty. Keď sme po dlhých storočiach získali našu vlastnú štátnosť a nezávislosť, zdalo sa, že už nás čakajú iba lepšie časy. Opak bol však pravdou. Po vzniku Československej republiky pre členov a sympatizantov progresívneho Slovenska si dovolím upresniť, že to bolo v roku 1918 a náš prvý prezident sa volal Tomáš Garrigue Masaryk, sa naša zahraničná politika orientovala na západ a najmä vo Francúzsku a Veľkej Británii sme hľadali oporu a dúfali v záruku našej nezávislosti, bezpečnosti a územnej celistvosti. Výsledok našej naivity je známy. Mnichovská zrada, rozbitie Československej republiky a následná okupácia českej časti ČSR nemeckými vojskami. Potom bola druhá svetová vojna. O tom, do koho sféry záujmu budeme po druhej svetovej vojne patriť, sme nerozhodli my. Dohodli sa na tom svetové mocnosti, Spojené štáty americké, Veľká Británia a Sovietsky zväz. A tak sme sa bez nášho vlastného pričinenia ocitli vo sfére záujmu Sovietskeho zväzu. Stali sme sa členmi RVHP a Varšavskej zmluvy. Často sme ešte za socializmu a najmä po jeho skončení čítali a videli v správach, že naši politickí predstavitelia dostávali pokyny, alebo ak chcete rozkazy vo forme odporúčaní priamo v Moskve. Zasa sme boli v niekoho područí. A to politicky aj ekonomicky. A iba malá odbočka od hlavnej línie. Tvrdý postup v rámci presadzovania svojich záujmov na územiach, ktoré získali mocnosti pod kontrolu po druhej svetovej vojne, si neuplatňoval iba Sovietsky zväz, ako nám to predkladajú a podsúvajú najmä liberálne médiá. Robili to aj Spojené štáty americké a krajiny západnej Európy. Pre tých, čo to zaujíma, chcem odporučiť, aby si preštudovali politický vývoj v Taliansku a najmä v Grécku po skončení druhej svetovej vojny. V týchto krajinách boli lídrami boja proti fašizmu najmä ľavicové a komunistické strany a tak mali po skončení vojny veľkú popularitu a hrozilo, že vyhrajú v týchto krajinách voľby a budú tam vládnuť. Ale nakoľko patrili do sféry vplyvu Spojených štátov amerických, tak to západné mocnosti nemohli dovoliť. Takže v rámci uplatňovania tej kryštálovo čistej formy americkej demokracie v týchto krajinách komunistické strany zakázali a vylúčili ich z volebného procesu. A v Grécku to skončilo ešte horšie, pretože tam nemali problém západné mocnosti podporiť pravicu, aby vyvolala občiansku vojnu, len aby ľavicové strany nezvíťazili a neovládli krajinu. Takže takto si uplatňovali obe strany svoje mocenské záujmy. Nie je medzi nimi žiadny rozdiel. Potom prišiel rozpad Sovietskeho zväzu a naša nádej na reálnu slobodu a nezávislosť. A výsledok? Už som to spomínal viackrát. A tak iba stručne zopakujem. Sme kolónia krajín západnej Európy, ktorým rozpad východného bloku ekonomicky rozhodne pomohol viac ako nám. A po našom vstupe do Európskej únie a NATO sme sa ocitli v rovnakom postavení ako kedysi, iba na opačnej strane barikády. Takmer o všetkom, čo sa týka našej krajiny, sa rozhoduje v Bruseli. Ak sa pánovi Korčokovi a jeho priateľom podarí presadiť zrušenie práva veta v rámci rozhodovania v orgánoch Európskej únie, tak budeme úplne nesvojprávni. Pán Korčok sa dlhodobo prejavuje ako verný služobník každého politika, pod ktorým slúžil. Ale v ostatných rokoch sa jeho pozícia zmenila. Kým všetci servilní a protislovenskí politici ako Dzurinda, Mikloš, Radičová, Heger, Matovič, Ódor si chodili a chodia po inštrukcie do Bruselu alebo Berlína či Paríža, pán Korčok sa dostal na inú úroveň.
On si chodí po pokyny až do Washingtonu. V roku 2016, keď bol pán Korčok štátnym tajomníkom na Ministerstve zahraničných vecí Slovenskej republiky, mala Slovenská republika od 1.6. prebrať predsedníctvo v Rade Európy. Všetci politici sa na to chystali a pripravovali si témy, ktoré chceli otvoriť, posunúť niektoré procesy a je úplne logické, že každá krajina chcela a chce využiť túto pozíciu najmä na presadenie tém, ktoré sú pre ňu dôležité. Ale pán Korčok to urobil inak. On si išiel ešte pred začiatkom nášho predsedníctva po inštrukcie do USA. To, že USA sa stavajú do pozície svetového policajta, už všetci chápu. Aj to, že akékoľvek reči o ochrane demokracie a ľudských práv sú iba zásterkou, aby mohli páchať vojnové zločiny a uplatňovať si svoje ekonomické záujmy. Asi som naivný, ale moje znalosti geografie sú celkom dobré a preto ma ešte stále prekvapí, keď počujem, že napríklad nejaká americká loď bola ohrozovaná ruskými alebo iránskymi lietadlami niekde v Perskom zálive, v Čiernom mori alebo v Baltickom mori, kde hájila životné záujmy USA. Nepochopiteľné však. Ale ešte tajne som dúfal, že aspoň Európska únia má aspoň akú takú mieru samostatnosti. Ale ako budete počuť vo videu, pán Korčok dostal inštrukcie, aké témy má Slovenská republika otvoriť a riešiť počas nášho predsedníctva v Rade Európskej únie, priamo počas návštevy v USA. Práve teraz som skončil posledné rokovania počas mojej cesty do Spojených štátov. Tu vo Washingtone som mal možnosť hovoriť podrobne s americkými partnermi o mnohých témach, ktoré budú na stole nášho predsedníctva. Odchádzam s presvedčením, že je obrovská zodpovednosť na nás nielen dovnútra Európskej únie, ale je tu veľmi silný záujem aj zvonku a určite to platí o Spojených štátoch. Keby som mal povedať 3 dôležité témy, o ktorých sme hovorili a ktoré sú predmetom záujmu, tak na prvom mieste to je určite migrácia. Spojené štáty prikladajú veľký význam tomu, akým spôsobom zvládame túto krízu a osobitne som cítil ich záujem najmä aj o dopad tejto krízy na vnútornú bezpečnosť. Druhou dôležitou témou je energetika. Záujem u nás je čo najviac ako slovenského predsedníctva urobiť pokrok v téme budovania energetickej únie a pochopiteľne, že energetika ako globálna téma zaujíma aj Spojené štáty. Veľmi podrobne som mal možnosť hovoriť o našej pozícii voči Nord Stream 2. Zladili sme si kroky. Myslím, že sa nám podarilo aj s podporou Spojených štátov jasne povedať, prečo je to problémový projekt. A treťou, možno najdôležitejšou témou, ktorá bude na stole a ktorá je veľmi horúca, je TTIP, obchodná a transatlantická obchodná a investičná dohoda. Toto by malo naštvať nielen Slovákov, ale všetkých Európanov. Pán Korčok zdôraznil, že o dianie v Európskej únii je záujem aj zvonku, najmä zo strany USA. Pripomína mi to termín zasahovania do nezávislosti a v tomto prípade do nezávislosti Európskej únie. Čo je na tom vyhlásení pána Korčoka zaujímavé? Témy, o ktorých hovorí. Migrácia. Spojené štáty by boli najradšej, keby bola Európa zaplavená migrantami a vnútorne rozvrátená. Úplne najviac by im vyhovovalo, keby zanikli jednotlivé štáty budované na národnostnom princípe. To, že oni sami stavajú ploty a múry, aby migrácii najmä z Mexika zabránili, vôbec nevyznieva farizejsky však. Takže úloha pre pána Korčoka asi bola podporiť migračné kvóty. Energetika. Najmä Nord Stream 2. Problémový projekt. Dnes vieme, ako tento projekt dopadol. Spojené štáty americké sa najprv sankciami pokúsili, aby tento projekt nikdy nebol dokončený a keď sa napriek tomu tento projekt ukončil, tak ho niekto vyhodil do povetria alebo do vody. A tak namiesto ľahko dostupného a lacného ruského plynu kupujeme drahý americký. Pán Korčok dostal za úlohu presadzovať americké ekonomické záujmy. Tretia, podľa pána Korčoka najdôležitejšia téma bola tzv. Transatlantická a investičná dohoda. Jej príprava a ratifikácia trvala dlho. Už v čase, keď pán Korčok dostal pokyny, aby jej uzavretie podporoval, sa objavilo veľa odborných štúdií, ktoré varovali, že podpísaním dohody v navrhovanom znení zanikne na území Európskej únie 600 000 pracovných miest a spomalí sa na niekoľko rokov hospodársky rast Európskej únie. A v koho prospech by to zasa bolo? Asi vás to neprekvapí. Profitovali by z toho Spojené štáty americké. Nakoniec bola v roku 2019 táto dohoda kvôli odporu a neakceptovaniu textu zo strany Európskej únie zhodená zo stola a nikdy nebola uzavretá práve pre jej jednostrannosť. Európska únia by na to ekonomicky veľmi tvrdo doplatila. Ale pán Korčok v roku 2016 dostal v USA pokyny,
uzavretie tejto dohody podporovať. Hovorí to buď o jeho nebetičnej hlúposti, alebo o jeho zapredanosti, keď bol schopný obhajovať uzavretie zmluvy pre Európsku úniu extrémne nevýhodnej. Takže ten obrázok je veľmi výstižný. Pán Korčok vždy hájil, hájí a bude hájiť záujmy USA na úkor Slovenska a dokonca aj celej Európskej únie. Potom, ako v roku 2016 slúbil vernosť a pomoc USA, tak si údajne podľa medializovaných informácií vyprosil od politických lídrov v roku 2018 miesto veľvyslanca Slovenskej republiky v Spojených štátoch amerických. A tam asi dokončili jeho preparáciu na plnenie ďalších úloh v Slovenskej republike. Veď je to zvláštne, že sa nominant z Ficovej vlády stal ministrom vo vláde Matoviča, ktorý bol Ficov úhlavný nepriateľ, a nakoniec sa z pána Korčoka stal nominant Progresívneho Slovenska na pozíciu prezidenta. Aj keď on sám seba označuje ako občianskeho kandidáta. Možno je občiansky kandidát, ale kandidát občanov USA. Určite nie Slovenska. Ešte chcem pripomenúť, že v čase, keď NATO v rozpore s medzinárodným právom v roku 1999 bombardovalo Jugosláviu, bol pán Korčok zástupca vedúceho misie Slovenskej republike pri NATO. Nenašiel som žiadne jeho vyhlásenie o tom, že by proti tejto akcii protestoval. Nemohol, veď už vtedy bol verný služobník Dzurindu a Spojených štátov amerických. A pán Korčok tvrdí, že reakcia Izraela v pásme Gazy je legitímna. Jednoducho to brutálne vraždenie civilistov podporuje. Asi je to podľa neho legitímne, že za zopár desiatok mŕtvych a 200 unesených občanov Izrael vyvraždil 35 000 civilistov v pásme Gazy. Pozrite si, ako vyzerali časti pásma Gazy pred inváziou a teraz. A aby som nezabudol, ešte chcem dodať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, Najvyššieho súdu a Ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákony a ustálenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Pekný večer prajem.